A teraz ale musíme doriešiť jednu vec. Ale kto nám tak mohol písať? Ja a moja matka. Siedme nebo robím 6 rokov. Predtým som robil to modré z neba. Ja od 2008 roku nič nerobím, len tu vytváram napätie. Kto to bol? A potom príde Alžbetka z biskupíc a povie, ja a moja matka kašli na prekvapenie, je to tak, to je. Ja som ti chcela splniť tvoj sen, ktorom si tak veľmi túžil, a chcela som ti tým ukázať, že vieš bojovať a že ten život za to stojí, aby si videl, aký je krásny. A chcela by som ti poďakovať za všetko, čo si pre nás urobil, za to, že si mi zachránil strechu nad hlavou pre Lukáška a pre mňa, za to, že si pri mne stál, keď bolo najhoršie. A viem, že som niekedy na teba zlá, ale robím to na schvál, aby si sa prebral a fungoval ďalej, aby si sa tomu nepodával. A musíš tu pre nás byť. Nie pre mňa, pre ňu. Želám vám veľa zdravia. Želám, Alžbetka, tvojmu tatinovi, aby proste už tie zlé chmáry choroby prešli a aby všetko vo vašej rodine bolo už len dobre.